Nemáte cervičky? Prosím, basu. Ten kokot mi tam. Hej, tam ten lambadička, ty kokot. Čo? Ne. Ja je honím kokot, ona mi ani nevili, že piču. Ty sa ani nemáš aj domov. Ty si dobrý obdorský, ani domov nechoď. A ja mu natrám pílalky, je tam. Pojalka, tu servisa? Ty si to dojebal, mafa. Počkaj, ja vám dám muziku.